Obhajobami záverečných prác ukončilo 32 zamestnancov akciovej spoločnosti Slovalko dvojročné interné vzdelávanie Slovalko Akadémiu. Účastníci akadémie obhajovali pred odbornou komisiou záverečné práce. Celá akadémia začala v roku 2008, na začiatku roku 2008 a ukončovala sa na jar tohto roku. A témy účastníci si mohli vybrať buď ľubovoľnú tému, alebo z nejakých 30 tém. Jednalo sa povedzme o témy kvalitný manažer, ako motivovať ľudí, ako lepšie vzdelávať ľudí, ako lepšie riadiť podnik a tak ďalej. To ukončenie znamená vlastne uzavretie toho cyklu vzdelávacieho, možno uzavretie nejakého obdobia, kedy sa venovali nejakej téme. A ukončovať Slovalko Akadémiu bude 32 ľudí v tejto chvíli. Ukončenie Slovalko Akadémie neznamená pre jej absolventov automatický postup v rámci pracovných pozícií. Už na začiatku, alebo keď sa začínala Slovalko Akadémia, tak bolo jasne povedané, že samotné účastnenie sa na Slovalko Akadémii neznamená postup v práci. Znamená to možnosť získať konkurenčnú výhodu, ktorá potom môže dospieť k tomu, že ten človek bude mať povedzme tú konkurenčnú výhodu v tom, aby sa dostal aj niekam ďalej. Plánuje sa teraz po ukončení akadémie nejaký ďalší cyklus? Cyklus Slovalko Akadémie v tejto chvíli nepokračuje. Do budúcna sa hľadá forma, ktorá by bola prispôsobená tej dobe, v ktorej sa teraz nachádzame, či už ekonomickej, alebo aj požiadavkám, ktoré má Slovalko na vzdelávanie tých zamestnancov. Plánovanú opravu výškového vodojemu realizujú v mesiaci august prevádzke Odlievareň. Opravu naplánovali už v minulom roku. Poškodené boli nátery aj izolácia vodojemu. Prebehlo výberové konanie, na ktorom sa zúčastnilo x firiem. Bola vybratá autorizovaná firma, ktorá súťaž vyhrala. Celá oprava bola plánovaná z dôvodu poškodených vecí. To znamená, že zmysel opravy je ten, aby sme to všetko povymieniali za nové izolácie, za nové nátery a tým vlastne predĺžili životnosť vodojemu. Jedná sa o 40-metrový výškový vodojem vody pre odleváreň. To znamená, že ako vidíte, práce prebiehajú vo výškach, práce prebiehajú na montážnej plošine plus aj horolezeckou technikou. To znamená, že pracujú odborníci, ktorí sú vyškolení vo výškových prácach. Časová náročnosť je plánovaná cca 4 týždne, to znamená, všetko bude závisieť od vplyvu počasia. To znamená, nepriaznivým počasia nám to trošku predĺží, samozrejme, ale dokážeme prispôsobovať práce aj na vnútorných veciach vodojemu. Ak teda počasie výrazne nenaruší opravy, práce by mali byť ukončené do konca mesiaca august. Stretnutie akcionárov na valnom zhromaždení a rokovanie dozornej rady akciovej spoločnosti Slovalko sa v sídle spoločnosti uskutočnilo v polovici júna. Zástupcovia akcionárov a členovia dozornej rady sa oboznámili s výsledkami, ktoré spoločnosť dosiahla v roku 2009, ako aj s ďalšími zámermi na obdobie rokov 2010 až 2013. Akcionári sa všetkým zamestnancom úprimne poďakovali za úsilie, snahu a veľmi dobré výsledky, ktoré spoločnosť dosiahla v náročnom roku 2009. Po skončení valného zhromaždenia a dozornej rady rokovalo predstavenstvo spoločnosti, ktoré sa okrem iného zaoberalo základnými východiskami pri tvorbe podnikateľského plánu spoločnosti v oblasti financií, predaja, investícií, ľudských zdrojov a technologických parametrov. V okolí Žiaru nad Hronom sa 31. júla a 1. augusta uskutočnili majstrovstvá Slovenská mládeže v cestnej cyklistike. Nedeľňajšie cestné preteky jednotlivcov sa išli pod hlavičkou Cena Slovalka. Mládežnícke majstrovstvá Slovenska organizoval cyklistický klub MŠK Žiar nad Hronom. V sobotu 31. júla bola v popoludnejších hodinách odštartovaná časovka jednotlivcov Cena primátora mesta Žiar nad Hronom na trati Lutila-Slaska-Lutila. Kategória mladších žiakov, starších žiakov a kadetov absolvovala časovku na 10 km a kategória juniorov 20 km trať. Pre mladších žiakov a juniorov sa však preteky konali ako ďalšie kolo slovenského pohára. Nebojovali teda o majstrovské tituly, ale len o body do extraligy. Kategória mladších žiakov sa vydala na trať ako prvá. Horúcim favoritom bol vedúci pretekár priebežného poradia slovenského pohára domáci Henrik Haš z MŠK Žiar nad Hronom. Ten odviedol na trati svoje maximum, nesklamal a časom 17:34 obsadil pekné druhé miesto. Dosť ťažká časovka to bola. Čom ťažká? Hlavne tej kopce. Prvý kopec bol dosť ťažký a musel som si hlavne rozložiť sily.
trať. Lebo bola dosť dlhá trať aj. Premožiteľ Henricha Haša Matúš Stoček z CIS Žilina dosiahol čas 17.06 a zaslúžene mu patrilo prvenstvo. Objav sezóny mladší žiak Adrián Foltán z MŠK Žiar nad Hronom podal bojovný výkon a časom 17.44 obsadil pódiové 3. miesto. V kategórii starších žiakov sa prekvapenie nekonalo. Vedúci pretekár slovenského pohára David Zverko z MŠK Žiar nad Hronom po zisku titulu majstra Slovenska v cyklokrose potvrdil svoju suverenitu aj na ceste a s prehľadom zvíťazil časom 14.26. Získal tak titul majstra Slovenska v tejto disciplíne. Rozhodovalo sa hlavne smerom tam a naspäť som sa snažil utočiť čo najľahšie prevody, či čo najťažšie prevody. Je to dole z kopca vlastne naspäť a snažil som sa čo najlepšie ako viem a mám pocit, že som nechal všetko na trati. Príjemným prekvapením bol výkon Žiarčana Nikolasa Jelžu, ktorý obsadil vynikajúce 4. miesto. Aj 5. priečka patrila cyklistovi MŠK Žiar nad Hronom Jurajovi Belánovi. V kategórii kadetov si časom 14.35 titul majstra republiky v časovke odniesol Erik Baška z CK Epic Dohňany. V kategórii juniorov, ktorí absolvovali časovku na 20 km, sa z prvenstva radoval úradujúci majster republiky v časovke Jozef Mazáň zo ŽP Šport Podbrezová. V nedeľu 1. augusta bola na programe mládežníckeho šampionátu druhá disciplína – cestné preteky jednotlivcov s hromadným štartom pod hlavičkou Cena Slovalka. Majstrovská trať viedla členitým terénom z obce Lutila v smere na Lovčicu Trubín čas DRR Mlyn, Janovú Lehotu, Kosorína, Slasku do cieľa v Lutile. Kategória mladších žiakov absolvovala preteky na jeden okruh v celkovej dĺžke 23 km. Prvenstvo v záverečnom špurte si odniesol a z víťazstva sa radoval pretekárci z Žilina Juraj Michalička. 3. a 4. priečka patrila Žiarčanom Henrichovi Hašovi a Adriánovi Foltánovi. Dnes na ceste som išiel v menšej skupine, v prvej skupine a na konci sme špurtovali medzi sebou a v špurte som skončil 3. Kategória starších žiakov absolvovala 2 okruhy, teda trať dlhú 46 km. Už od prvých kilometrov hýril aktivitou talentovaný David Zverko z MŠK Žiar nad Hronom. Zhruba na 18. kilometri sa odpútal od svojich súperov a vydal sa na sólový únik, ktorý dotiahol do víťazného konca. Do cieľa v Lutile prišiel s náskokom 6 minút 45 sekúnd pred pelotónom a zaslúžene získal svoj ďalší titul majstra Slovenska. No tak dneska bola trať veľmi členitá, boli sme na ňu pripravení, domáce preteky. Chceli sme spraviť lepší výsledok, z pohľadu Jura som chcel pomôcť, ale mal jednoducho zlý víkend, niekto sa stáva niekedy a nedá sa s tým nič robiť, jednoducho urobíme tie body na druhých pretekoch, to sa spraví a vlastne ja som sa snažil dať do toho všetko, vlastne keď už som bol sám, ísť vlastne na istotu, nejako neriskovať zjazdu zbytočne, ale spraviť čo najlepší čas a snažiť sa vyhrať samozrejme, od začiatku som išiel na víťazstvo. Výborný výkon podali opäť Nikolás Jelža a Juraj Belán, ktorí obsadili 5. a 7. miesto. V kategórii kadetov, ktorí absolvovali trať dlhú 69 km, sa z prvenstva po sólovom úniku radoval a titul majstra Slovenska si odniesol pretekárci z Žilina Tomáš Žucha. V kategórii juniorov, ktorí absolvovali preteky na 92 km, zvíťazil pretekár SKC Dubnica Juraj Špánik. Pokiaľ by som mal zhodnotiť po stránke bezpečnostnej, preteky boli výborne zabezpečené, za čo by som chcel poďakovať zložkám ako polícii, hasičskému zboru, ako aj ostatným uspriateľom, ktorí sa podielali na zdarnému priebehu tohto šampionátu. Som veľmi rád, že nedošlo k žiadnej kolízii, žiadnemu zraneniu a šampionát prebehol hladko. Samozrejme, v neposlednom rade by som chcel poďakovať všetkým sponzorom, takisto aj za veľmi veľkú pomoc zo strany technických služieb mesta Žiaru nad Hronom, ale aj všetkým ostatným sponzorom, ktorí mali veľký podiel na tom, že sa nám podarilo zorganizovať takéto krásne podujatie. Centrom majstrovstiev Slovenskej republiky v cestnej cyklistike mládeže bola obec Lutila a touto cestou by som chcel poďakovať starostovi obce Lutila, pánovi Pružinovi, za jeho nezištnú pomoc a podporu. To bolo všetko. Dovidenia.